Denny ešte takúto šialenú atmosféru nezažil. Nevie, či je na futbalovom štadióne alebo v Blázinci. Šialenstvo! V aréne sa tlačí až 40 000 fanúšikov. Sú to pravdepodobne najhlučnejší diváci, akých som kedy videl. Nik z nich pritom nie je opitý. Oni totiž alkohol nepotrebujú. Vytvorili skvelú atmosféru a to bez kvapky chľastu. Skôr by sa dalo hovoriť o živelnosti. Denny cíti mohutný príval adrenalínu, čo si podobné ešte nezažil. Ide o akúsi zmes vzrušenia a napätia. To sa mi páči, Pablo. Je to čisté šialenstvo. Doslova. Tuším, mi z toho praskne hlava. Do šľaka. Zdá sa, že tu neplatia žiadne zákony a mohlo by dôjsť prakticky k čomukoľvek. Denny je rád, že stojí blízko pri Babotovi, pretože ten v tomto sektore predstavuje zákon. V sektore Racingu na opačnom konci arény panuje rovnaká bláznivá atmosféra. Do výkopu pritom ostáva ešte pol hodiny. Je tu taký hluk, že Denny si ani nevšimol začiatok zápasu. Po 7 minútach hry sa to však ešte zhorší. Rozhodca odpískal penáltu. Myslím, že tu bude rušno. Tuším, som pustil do gatí. Nasledujúcich pár minút vládne na štadióne ohromný chaos. Babote nedokáže Dennymu a štábu zaručiť bezpečnosť, preto ich radšej odvádza z Poplaru do bezpečnejšieho sektora. Denny sa môže konečne zhlboka nadýchnuť. Museli sme odtiaľ odísť. Situácia bola príliš šialená. Neviem, či som mal niekedy väčší strach. Keď sa na ten sektor pozerám odtiaľ, to nemôžem uveriť, že som stál kdesi tam uprostred. Asi mi preskočilo. Denny si začína uvedomovať vášeň a nestálosť argentínskeho futbalu. Keď sa hráči snažia súperovi vziať loptu, neboja sa hrať poriadne na telo. Kopú sa, hlava nehlava. Sú pod silným tlakom svojich fanúšikov. Počas polčasu sa skalný klubu Racing rozhodli trochu si spestriť program. Pobiehajú dopredu, dozadu. Neviem, čo to má znamenať, vládne tam ohromný chaos. Ich rev sa ozýva široko ďaleko. Som rád, že teraz nestojím kdesi uprostred ich sektora. To, čo sme doteraz videli, však nie je nič v porovnaní s tým, čo nás ešte len čaká. Po druhom góle Independiente na začiatku druhého polčasu vypukli mohutné vlny výtržností. Fanúšikovia Racingu nie sú spokojní. Do konca zápasu ostáva už len pol hodiny a ich tímu hrozí poníženie od ich najväčšieho rivala. Zdá sa, že sa zápas predčasne skončí. V sektore Racingu sa čosi deje. Zrejme nás čakajú problémy. Barabrava z Racingu začínajú do fanúšikov Independiente hádzať kamene. Rozhodca musel zápas prerušiť. Do sektoru Racingu vtrhla polícia, ktorá použila slzný plyn. Situácia uviazla na mŕtvom bode. Napätie rastie. Fanúšikovia Racing majú problémy s políciou. Všade je slzný plyn a dymovnice. Vládne tam totálny chaos. Uvidíme, či sa im podarí situáciu upokojiť. Ani po 10 minútach však násilnosti neutíchajú. Rozhodca preto nemá inú možnosť, než stretnutie ukončiť.
Zápas musel byť prerušený. Je koniec. Hráči odchádzajú do šatní. Na ihrisku ich vystriedali policajti. Ešte som nevidel, že by zápas musel byť predčasne ukončený. Škoda, hra sa mi veľmi páčila. Danny videl v Anglicku množstvo stretnutí, na žiadnom z nich však nedošlo k násilnostiam. No stačilo prísť do Argentíny a hneď prvý, na ktorý sa vybral, musel rozhodca kvôli nepokojom prerušiť. Polícia ešte nemá situáciu pod kontrolou, stále to tam vyzerá dosť nebezpečne. Skalných Racing ženie dopredu zvrátený zmysel pre lojálnosť a podporu svojho tímu. Prívrženci Racingu uvažujú asi takto. Predtým, než nám nastrieľajú ešte pár gólov, radšej prerušíme zápas. Tu v Argentíne si diváci myslia, že sú súčasťou hry. Tým, že prerušili hru, sa vyhli poníženiu na ihrisku. Sú presvedčení, že svojmu tímu pomohli. Policajti ich polievajú vodou z hadíc, aby ich rozohnali. Ich nadšenie však zlomiť nemôžu. Veria totiž, že zvíťazili. Máme za sebou zvláštny deň. Danny sa na vlastnej koži presvedčil o kladoch i záporoch argentínskeho futbalu. Babotovo tvrdenie, že násilie na ústupe, sa zjavne nezakladalo na pravde. Argentínska továreň na futbalové výtržnosti ešte vždy pracuje na plné obrátky. Na druhý deň sa Danny dozvedel, že rozbroje, ktoré videl na vlastné oči, spustili obrovskú vlnu nepokojov. Píše sa tu, vojna proti násiliu sa práve začala. Argentínska futbalová asociácia má toho plné zuby. To všetko kvôli zápasu medzi Independiente a Racingom, na ktorý sme sa boli pozrieť. Fanúšikovia tímov hostí dostali zákaz vstupu na posledné 4 zápasy tejto sezóny. Navyše, ak budú prívrženci niektorého z klubov robiť problémy, ich tím príde o body. Šialené. Vošli sme priamo do stredu tornáda. Je to správa dňa, sú jej plné noviny. Týmito udalosťami sa zaoberajú všetky médiá. Rozpráva o nich prakticky každý. Diskusie o argentínskom futbale majú vysokú úroveň. Človek môže o štruktúre tejto hry hovoriť celé hodiny. Zdá sa však, že racionálnych riešení tohto problému sa nedočkáme. Nie je to poprvý raz, čo sa úrady chystali zakročiť. Každý už tieto sľuby počul mnohokrát. Zodpovednosť za riešenie tohto problému na seba nechce vziať nikto. Všetci to na koho si zvaľujú. Funkcionári tvrdia, že to majú vyriešiť úrady, tie zas chcú, aby situáciu upokojili funkcionári. Hráči naopak tvrdia, že ich sa to v žiadnom prípade nedotýka. Kto sa tým teda má zaoberať? Zdá sa, že aj keď každý rozpráva, nik v skutočnosti nič nepovie. Platí to aj o výtržníkoch. Danny sa preto obáva, že sa od nikoho nedozvie, o čo tu vlastne ide. Futbaloví výtržníci. Verili by ste tomu? S Dannyho príchodom do Buenos Aires sem zavítala jedna z najväčších kríz futbalového násilia v celej argentínskej histórii. Zápas, na ktorý sa vybral, museli kvôli nepokojom zrušiť. Hráčom sa kto si vyhrážal smrťou. Fanúšikovia tímov hostí nebudú môcť navštevovať zápasy. Danny si spočiatku myslel, že kvôli tomuto škandálu nenájde nikoho, kto by mu poskytol rozhovor. Podarilo sa mu však objaviť skalných, ktorí sú ochotní stretnúť sa s ním. Otázne však je, či sa od nich niečo dozvie. Vydal sa do najzápadnejšej štvrte Buenos Aires, ktorá sa nazýva Liniers. Práve tu sídli klub Vélez Sarsfield. Danny o ňom nikdy nepočul, no v roku 1994 sa mu podarilo zvíťaziť v interkontinentálnom pohári, keď si vo finále poradili s klubom AC Milano. Nepatrí síce k najznámejším tímom v Argentíne, no spolu so svojím fanklubom zvaným Pandia tvorí neodmysliteľnú súčasť tejto štvrte. Pre týchto chlapcov je ich fanklub čosi ako rodina. Nemáme vodcu, vládne u nás demokracia, všetci sme kamaráti. Vyrástli sme tu, v našom klube. Potom sme spolu s partiou začali cestovať a napokon sme sa stali jednými z nich.
Tu ich vidíme, ako rozdúchali nepokoje po zápase s tímom Boca Juniors v apríli 2006. Nejde o najaktívnejší fanklub v Buenos Aires, no Danny je aj tak rád, že sa s nimi môže stretnúť. Nevie, čo môže čakať. Netuší, že zažije obrovské prekvapenie. Vítajú ma priamo na ihrisku svojho klubu? Vede to na hlavu, hotové šialenstvo. Najprv mi skúste priblížiť, koľko vás je. Približne 250 až 300. Nemôžem povedať, že by sme mali nejakých najúhlavnejších nepriateľov. Bojujeme s každým. Nemáme žiadnych priateľov. Podobne ako Babote z fanklubu Independiente, ani oni o násilí príliš nehovoria. Napriek tomu pripúšťajú, že im nerobí problém zapojiť sa do bitky. Naše súboje sú vždy spontánne. Za každým, keď sa stretneme, sa do toho pustíme. Všetkému dávame voľný priebeh. V rozhovore sme sa toho príliš veľa nedozvedeli. Niektoré skutočnosti však vravia jasnou rečou. V prvom rade vidíme, že ich klub zásobuje občerstvením. Ako vidíte, dobre sa o nás starajú. Nikdy som nepočul, že by skalní mali svojho osobného sluhu. Len sa na ňo pozrite. Tu ho máme. Po niekoľkých pivách odviedli chlapci Dannyho dovnútra, aby mu ukázali trofé. Áno, počujete dobre. Skalní ho berú do miestnosti s trofejami klubu. Nik ich nezastavuje, nik sa ich nepýta, čo tam robia. Je zrejme, že tu títo ľudia majú značný vplyv. Určite dobre vychádzajú s prezidentom klubu. Jeho kancelária je totiž hneď vedľa. Neviem, či sa na nás príde pozrieť. Netuším, ako to tu chodí. Zdá sa, že Pandia je viac než len obyčajný klub skalných. Jej členovia povodili Dannyho po celom štadióne. Správajú sa pritom, ako by im to tu patrilo. Priatelia sa s prezidentom, ktorý ich nielenže toleruje, dokonca sa zdá, že má pred nimi rešpekt. Podľa všetkého tvoria neoddeliteľnú súčasť klubu. Zdá sa, že tu v Argentíne držia situáciu vo svojich rukách títo šialenci. Každý klub má svojich barabravas. Nezaobíde sa bez nich žiaden tím. Môžete hrať bez brankára, bez obrancu alebo útočníka, no bez barabravas to jednoducho nejde. A čo Babote, vodca Barabravas Independiente? Dannymu sa podarilo zistiť, že aj on má priateľov na vplyvných miestach. Ukázalo sa, že Babote, šéf fanklubu Independiente, ktorý nás vzal na zápas, mal zakázaný vstup na štadión. Samotný guvernér Buenos Aires obvinil prezidenta klubu, že ho vpustil dovnútra. Okrem toho naznačil, že Babote predal 600 falošných lístkov na zápas. Celé to znie veľmi zvláštne. Barabravas je ako zamestnanie. Pre tých, ktorí si ho zvolia, sa však zároveň stáva spôsobom života. Profesionálni výtržníci. Čo tým myslíme? Nuž v prvom rade ide o samotnú štruktúru futbalových klubov. Všetky totiž tvoria zväzy, nie spoločnosti. To znamená, že fanúšikovia sa môžu stať ich členmi a dokonca sa podieľať na voľbe prezidenta. Argentínske futbalové kluby sú združenia, ktoré nevytvárajú zisk. Teda združenia v pravom slova zmysle. Sami si volia svoje výkonné orgány. Ich predvolebná kampaň v ničom nezaostáva za politickými stranami. Ak sa chcete stať prezidentom, potrebujete podporu fanúšikov. Ten, kto ovláda hľadisko, zároveň ovláda množstvo hlasov. A kto ovláda hľadisko? Predsa Barabravas. Je veľmi dôležité mať svoj vlastný gang, ktorý má na niektorých silný vplyv a ďalších dokáže zastrašiť. Nejde však iba o zbieranie hlasov. Barabravas robia za kluby špinavú prácu. Predpokladá sa, že nejakým spôsobom sú prepojení s vedením klubu. Tu v Argentíne bežne zastrešujú trénerov, hráčov a niekedy aj rozhodcov. Argentínske kluby sami vytvorili bandy výtržníkov. Podľa mňa tým vdýchli život, aké